Stredná odborná škola v Handlovej ponúka žiakom štúdium v 9 odboroch. 5-ročné bilingválne štúdium v obchodnej akadémii, 4-ročné učebné odbory, informačné a sieťové technológie, elektrotechnika, mechanik, mechatronik, grafik digitálnych médií a mechanik počítačových sietí. Učňovské 3-ročné odbory, technicko-administratívny pracovník, mechanik opravár strojov a zariadení a elektromechanik. O možnostiach, ktoré škola ponúka, informovali študenti a učitelia výchovných poradcov a riaditeľov handlovských základných škôl na stretnutí vo štvrtok 16. januára. Som veľmi rád, že sa zúčastnili aj predstavitelia jednotlivých firiem, s ktorými spolupracujeme a s ktorými aj plánujeme spolupracovať v budúcnosti. Naša škola je považovaná za jednu z najlepších škôl v rámci informatických odborov. Touto sa venujeme, máme určité skúsenosti, 10 rokov sme boli najlepší v súťažiach. Máme týždeň školu, týždeň prax, naučíme sa. To, čo sa naučíme v škole, môžeme si na praxi vyskúšať, to je dosť veľké plus, lebo koľkokrát sa stáva, že človek to vie, teoreticky to vie výborne, ale keď sa k tomu postaví, tak nevie vôbec nič z toho. Že je to nabiflený, ale prakticky vlastne nespraví nič. To je hlavne to veľké plus, čo mňa presvedčilo o to si vybrať túto školu. Určite by som chcel pokračovať ďalej, neviem ešte, či skôr ten elektrický, alebo technický smer, ale určite som pokračoval na vysokej škole. Reálne v rámci toho, že je to aj ten duál, tak ma to celkom baví, lebo mám tú praktickú skúsenosť s tým a ja budem to robiť aj v budúcnosti. Keby sa nepodarilo, že niečo mi nevyjde, tak skúsim aj iné smery, ale určite technické. V rámci duálneho vzdelávania spolupracuje škola so 4 regionálnymi zamestnávateľmi. Hornonitrianske Bane Prievidza, Bróze, Gevis a Šojch. Od septembra k nim pribudne aj akciová spoločnosť VIPO, ktorá zastreší duálne vzdelávanie v novom učebnom odbore. S ktorou plánujeme spoluprácu v rámci duálneho vzdelávania v odbore experimentálnom, správca inteligentných a digitálnych systémov, ktoré vlastne začíname ako prvým ročníkom od septembra 2020 a patríme medzi 4 školy, ktorým to bolo umožnené v rámci celého Slovenska. Keďže to je overovanie osnov experimentálnom štúdiu, takže počas 4 rokov, čo sa bude tento odbor overovať, nemôže do toho vstúpiť žiadna iná škola. Čiže vlastne sme 4 školy, Banská Bystrica, Košice, my a Stará Tura. Potreba trhu práce v súčasnosti aj do budúcnosti je tá, že sme sa prispôsobili tomu trendu Industrii 4.0 a tento odbor to všetko zahŕňa. My sa veľmi tešíme z tejto potenciálnej spolupráce práve s odbornou školou Handlová a práve vidíme prienik, že my ako spoločnosť vieme poskytnúť prienik teoretických vedomostí s praxou, nakoľko naši odborníci v oblasti IT, v oblasti programovania vedia poskytnúť to práve zázemie a práve prepojiť tie nové trendy, nové myšlienky, nové požiadavky, ktoré prichádzajú priamo od našich zákazníkov a v konečnom dôsledku poskytnúť toto žiakom práve strednej školy. Je to poprvýkrát, pre všetkým, čo sa týka stredných odborných škôl, aktívne participujeme s poprednými slovenskými, ale aj zahraničnými vysokými školami, ale z hľadiska duálneho vzdelávania je to prvá takáto možnosť. Pôsobíme v oblasti výroby strojných liniek na výrobu polutovarov, konkrétne petkových lán, ktoré sú neoddeliteľnou súčasťou výroby pneumatík. Študentom nového odboru strednej odbornej školy ponúka firma prístup k najnovším technológiám, vrátane komunikácie s poprednými technologickými spoločnosťami v celosvetovom merítku. Poskytujeme zároveň aj preplatenie internátu, školského internátu, zároveň motivačné ohodnotenie, ktoré priamo vychádza aj práve zo študijných výsledkov a celkového hodnotenia daného žiaka. Ako som už povedal, softverové a hardverové požiadavky a podmienky, ktoré sú k dispozícii, sú pripravené, takže tým pádom žiak v konečnom dôsledku dostane skutočný prístup k najnovším technológiám v oblasti či už rozšírenej virtuálnej reality, ale zároveň tá hlavná idea je adaptácia priemyslu 4.0, internet vecí a internetu služieb, to znamená tých fenoménov, ktoré v súčasnej dobe nielen naši zákazníci, ale celkovo, ak sa pozrieme na to z hľadiska priemyslu, vyžadujú od nás ako výrobcov zariadení. Súčasťou štvrtkového stretnutia bolo aj oficiálne
otvorenie a prezentácia novej učebne, na ktorú škole prispela firma Bróze. Toto sú tri nové stavebnice, ktoré budú využívať študenti prvého a druhého ročníka odboru mechanik mechatronik na predmete v prvom ročníku základy elektrotechniky a v druhom ročníku je nadstavba na to elektronika. Budú si tu môcť overiť základné vedomosti, ktoré sa teda naučia na teórii, prakticky s tým, že si vycvičia aj nejakú manuálnu zručnosť, jemnú motoriku, tým, že budú môcť zapájať jednotlivé obvody, budú musieť rozmýšľať, ako to prepojiť, lebo to nie je celistvé, takže jednak budú musieť si uvedomiť tie základné vedomosti, ktoré majú získané z teórie, budú to vidieť vizuálne, ako to funguje, respektíve to budú môcť teda zobrazovať na osciloskope, nakoľko majú žiaci slabšiu predstavivosť. Toto zobrazenie vlastne na počítači ukáže, ako to vlastne je v skutočnosti a tým aj tu ich predstavivosť viacej podporí. Toto sú pneumatické systémy, ktoré nám pomôžu pri mechatronike, automatizácii a naučíme sa tu princípy vlastne systémov aj elektrických, tak aj pneumatických. A dostali sme vlastne na to dotácie, takže máme tu celkom nové vybavenie, na ktorom je radosť sa učiť. Cieľom stretnutia bolo, aby sa všetky tieto informácie dostali k žiakom, ktorí končia základnú školu a stoja pred dôležitým rozhodnutím, kam ďalej. Informácie o stredných školách sú veľmi potrebné pre našich žiakov, zvlášť tento nový odbor, ktorý sa tu bude na strednej odbornej škole otvárať, v podstate reflektuje na prichádzajúcu štvrtú priemyselnú revolúciu. A jednoducho bez tej elektronizácie jednotlivých zariadení výrobných to asi nepôjde. Takže tento odbor by bol pre našich žiakov, hlavne šikovnejších žiakov, veľmi vhodný. Nový študijný odbor správca inteligentných a digitálnych systémov je štvoročný a končí sa maturitnou skúškou. Stredná odborná škola je na nový odbor, ktorý sa otvorí v školskom roku 2020-2021, pripravená aj personálne.